Je piatok, 5. augusta, pripravené sú najnovšie správy. Národné spomienkové zhromaždenie venované pamiatke všetkých obetí a vyhnaných Srbov vo vojenskej akcii Burka sa pri príležitosti 27. výročia od tohto dňa konalo včera večer na námestí Slobody v Novom Sade. Prítomný bol aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, ktorý v príhovore okrem iného povedal, že nikdy nezabudneme na veľké utrpenie nášho ľudu. Srbský člen predsedníctva Bosny a Hercegoviny Milorad Dodik poukázal na to, že spomienku si môžeme uchovať len tak, že ostaneme jednotní a budeme držať spolu. Patriarcha Porfirie dodal, že na utrpenie a svedectva o zločinoch treba pamätať, ale nie s myšlienkami nenávisti. K verejnosti prehovorila aj Saňa Vuličová, ktorá 12 rokov žila v utečeneckej kolónii a dodnes si v sebe nesie bolesť a smútok. Premiérka Anna Brnabičová mala dnes rozhovor s americkým veľvyslancom v Belehrade Christopherom Hillom. Vyjadrila nádej, že schôdza, ktorá sa bude konať 18. augusta v Bruseli a na ktorú sú pozvaní špeciálny vyslanec pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák, srbský prezident Aleksandar Vučić a kosovský premiér Albin Kurti, bude konštruktívna. Veľvyslanec Hill povedal, že rokovanie je jedinou cestou riešiť otvorené otázky a jeho krajina podporuje dialog za sprostredkovania Európskej únie. V rozhovore sa dotkli aj regionálnej spolupráce, iniciatívy Otvorený Balkán a prerokovali aj spoluprácu v oblasti energetiky, ktorá je momentálne veľmi dôležitá. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová zverejnila údaje, že Európska únia schválila našej krajine vyše 223,5 milióna eur nenávratných prostriedkov, ktoré sa využijú na financovanie 7 projektov. 3 sú v sektore prepravy, 2 v energetike a po jeden sa týka oblasti digitálnej a sociálnej infraštruktúry. Čo sa týka energetiky, 17 miliónov eur sa použije na financovanie realizácie Transbalkánskeho koridoru, diaľkovodov medzi Srbskom, Čiernou horou a Bosnou. Časť prostriedkov pôjde na modernizáciu distribučnej siete elektriny s uplatnením moderného systému kontroly spotreby elektriny. V sektore sociálnej infraštruktúry sa podporí napríklad výstavba nového objektu Univerzity detskej kliniky v Belehrade. Dnes od 15. hodiny platia nové ceny paliva a na potešenie všetkých šoférov došlo k zlacneniu. Benzín je lacnejší o 6 dinárov, minulý týždeň sme za liter benzínu BMB 95 platili 190 dinárov a nová cena je 184 dinárov, ktorá bude platiť najbližších 7 dní, teda do 12. augusta. Eurodiesel stál doteraz 215 dinárov za liter a odnes platí cena 209 dinárov taktiež do 12. augusta. Nový cenník zverejnilo Ministerstvo obchodu. O cestovné lístky na vlak Belehrad-Bari je veľmi veľký záujem a prevažne sú vypredané aj na 20 dní dopredu. Vyhlásil to riaditeľ podniku Srbiavoz Ivan Bulajič, ktorý zároveň avizoval, že už v budúcom roku by mohla začať rekonštrukcia trate Belehrad-Bar po hranicu s Čiernou horou. Podľa Bulajiča ročne sa na tejto trase od mája do septembra prepraví vyše 50 000 cestujúcich. Prvý augustový týždeň sa už tradične po 30. krát zaznamenáva ako Svetový týždeň dojčenia a pripomínajú si ho v 170 krajinách. Piť materské mlieko je pre dieťa veľmi dôležité. Nachádza sa v ňom kompletná zložka potrebných látok pre zdravie a imunitu dieťaťa. Podľa údajov UNICEFu, ktoré sa týkajú Srbska, len 13% matiek dojčí novorodeniatko. Aj keď je dojčenie prírodný proces, mnohé matky potrebujú podporu a pomoc, a to aj na začiatku, aj pri udržaní dojčenia. V Starej Pazove sa tieto údaje z roka na rok zlepšujú, ako hovorí hlavná sestra dispanzéra pre ženy Slavica Čapová, ktorá má v oblasti dojčenia 43-ročné skúsenosti. Edukácia začína už v poradni pre tehotné, kde každá žena dostane potrebné informácie, a to nielen ohľadom dojčenia a starostlivosti o bábätko, ale prejde sa aj psychofyzickou prípravou. Okrem dispanzéra môžu ženy požiadať o pomoc aj v preventívnom centre alebo v patronážnej službe.
Helena Lazičová zo Starej Pazovi čaká druhé dieťa. Prvé dieťa dojčila bez problémov a ako sama hovorí, je to najlepšia praktická voľba. V noci nemusela vstávať zohrievať mlieko, umývať fľaše, nemusela míňať nemalé peniaze na umelé mlieko, dcéra mohla jesť kedykoľvek chcela, a to dokonca aj na ulici, keďže dnes sa nosia tzv. Šatky na dojčenie. Hlavná sestra Slavica Čapová dodáva, že dojčiť môže každá jedna žena, dokonca aj tá, ktorá má silikóny. Dôležitá je len motivácia. Centrum sociálnej práce Stará Pazova v spolupráci s Pokrajinským sekretariátom pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť realizovali včera projekt s názvom Môj kútik v meste pre denný pobyt mladých a dospelých s invaliditou. Skupinka detí s invaliditou spolu s autorkou a koordinátorkou projektu Mirianou Sokolovičovou navštívili priestory knižnice Dosite a Obradoviťa, kde v príjemnej atmosfére a kvalitne pri knihách strávili svoj čas v milom kútiku v meste. Pozvánka pre najmenších na animovaný film, ktorý sa v Starej Pazove bude premietať pod holým nebom, teda vonku pred divadlom. Kedy? Bude to v sobotu 6. augusta o 8:30 večer. Ide o titul Bez repy Pele. 67-minútová rozprávka hovorí o mačke bez chvostíka, ktorá sa vydá na dobrodružnú cestu do čudného mesta, kde spozná nových kamarátov, ale nevždy je ľahké byť mačkou v meste a po rôznych trampotách sa bude chcieť vrátiť domov. Organizátorom premietania filmu je Stredisko kultúry Stará Pazova a vstup je voľný. V sobotu jasno, slnečno po celý deň, nebo bez mráčika, a tomu nasvedčujú aj denné teploty od 21 až do 37 stupňov, pričom mierny vietor pocítime zo severovýchodu. V nedeľu o pár stupienkov menej, od 19 do 33, bude už trochu väčšia oblačnosť a mierny vietor priamo zo severu. A ešte meninový kalendár, ten je tentoraz plný ženských mien. Dnes oslavujú Jadviga, Hedviga, zajtra Jozefína, Jozefa a v nedeľu Štefánia, Štefana. Kto oslavuje, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.